Poďme. Točíme sa. Ježiši. Už na to ideš. Ale drž sa prosím ťa, kurva. Čakaj. Dúfam, neboj sa. Ale poď do piče. Nie, prečo? Áno. Ne. Ježiš. Nebeď ti. Ja. Skoro si mi dala facku. Piče. Drž sa prosím. Jaj, more. Dobre, môžem? Nie, Ešte. Môže byť? Čakaj. Čakaj. Drž sa. Ale ja ťa pustím. No a poď teraz, prechádzaj sa. Už si sa ináč zatočila. A prichádzaj sa. Otoč sa. Ideš smerom ku bráne. No otoč sa. Otoč sa ešte. No a teraz poď. No poď ale. Ja sa bojím. Neboj! Poď, ja ťa budem navigovať. No poď ešte. Ešte poď. No poď ešte. No poď. Doprava, teraz doprava. Doprava. No poď rovno doprava, úplne doprava. Otoč sa. Doprava. Doprava. Vanessa, doprava. Nie. Opačná strana. Ne, stoj. Otoč sa, doprava. Doprava. Toto je. No poď rovno teraz. To je. Čakaj. Ja ti pomôžem. Ale toto je. Kde? Tu. To je ten ujo. No choď rovno. Choď rovno. No poď rovno, no poď. No poď rovno. No choď rovno. Choď rovno. No poď. No poď sem, počkaj, otoč sa. No moja, poď. Tam a choď. No choď. Choď rovno, choď. Rovno, piče. Ale choď rovno, nič tam nemáš pred sebou. Nič tam není pred sebou. No poď ale rovno. Otoč sa, nie, zle, nie tam. Nie, slepo, tuto. Neboj sa, to som ja pri tebe. Neboj nič, poď rovno. No poď, ale poď. Neboj sa, tam nič není pred tebou. Nie, tam nie. Otoč sa. Čakaj, stoj, tuto. Nie, nehmataj a choď rovno, normálne choď rovno. No choď ale. Nič.
poď. Nie, čakaj. Čo to? To je hojdačka. Poď rovno. Poď moja, poď. Neboj sa, ja som tu pri tebe, to som ja. Dobre. Nestúpíš. Neboj sa nič. Poď, stoj a zdvihni nohu. Šikovná. A teraz choď si kam chceš. Kde si? Čo robíš? Čo cúvaš? Choď rovno, ale. Rovno choď. No choď ešte rovno, ešte poď. Ja. V pohode. No poď po mojom hlase. Poď za mojím hlasom. Ja poďme. Neboj, poď, to som ja. To som ja. Poď moja, poď, ideš? No poď, neboj nič. No choď rovno. No poď. Ne, pozor, čakaj. Ne, trošku doľava. Tu nás dvihni nohu. No. Pozor, pre teba je hojdačka. To fakt? Hej. Pozor, lavička, hovno tam je. Čo, kde? No však ale sa pozri, kde si bola. Pozor, tam je chlapec a tak choď rovno. A ísť rovno. Dobre, poď sem, poď ku mne, tuto, ruka, tu je moja ruka, poď. Tu je moja ruka. Tuto, poď sem. Toto je moja ruka, toto je moja ruka, poď. Poď, ak idem, poď. Poď sem. Tu naskrč hlavu. No a choď tam. No choď, tam si sadni, okej.